ľudia, ja som Marek, dneska vás vítam v takom videu, že sa vám minulé videjko páčilo, máte to tam teraz v obrazovke, vidíte to. Ahoj! Áno. Dobre, ideme dneska hrať Monster Metro. Aj tu vaše kyslíčko. No. Minus 4 bolo ráno, no. Takže dneska to dáme rýchlo ako 17 metrov. Minulé videjko ste videli, také to bolo 700 metrov. Dobrá nálada ako vždycky. Za to si aj. Takže Elizero, ale neviem ako spravil. Kurňa agresívny. Tu není jedlo. Ja pôjdem po autovúmu, Asi. idem asi do vnútra a to sa ešte povysávam, že tu je prečisté. Jaj, bože, to musíme držať. Jaj, děkuji. Víš to, jak som šíbe mi je. Takže, aj sme tu 3 minúty. To som je tu, GG. Dneska to dám asi. 700 metrov som dám, neviem ako som to dal. Chápete to? Berem si koník, aby som to mal šetrenie peňazí. Aj počkaj, asi tam niečo neviem. Včera dojde aj s tým oným. Jak som mal, lebo to pozerám, že to auto príde, tak to príde. To to peniaze. No dobre, keby oni tak doručili na tam si vyjde, to si stane. Ne, tam asi nejdeme. Bez toho, aby bolo prepísané, nemohla si nič. Neviem,
Na čo si? Majú robiť to, lebo to sa nedá, vieš, nebolo taký, že neviem, čo sú to za ľudia, dojde, neviem nič. Rozumieš ma, to sa nedáva auto bez plnomocnenia, nikomu, ale každý vie. Namiesto, keď by niekto vyplatí auto a není auto propísané. Bez plnomocnenia ja to neviem spraviť. Lebo ja bez plnomocnenia nespravím nič na políciu. Jaj, dosť! To je taká nejaká plastelka, alebo čo to je. Môže to ľudia to. Nejdeš to, počkaj. Mám tu čokoládu. Ticho! Ticho! Sorry, kamaráti, musím kričať na Elvisa, lebo... Ticho! Debil! Dobre, príde pozrieť. Nie, 100 000 ľudí. Ja to prodám, ja to chcem predať, že na čo by také auto žiť bude, to by to potom nemalo ako len stavu. Čo ja môžem chcieť? Nechutná mačka. Ale to je milá, není to nechutná, čo by bola. No ale však, oni len dojdú pozrieť a... To si robíš. Potom pôjdem do zápisu, upratovať, tam na terase, všetko ide. Na terase, čože? Ne, ja budem papagája mať na terase. No ide zase lak. No na jarné upratovanie sa hovorí. Ticho buď, Elvisko! Je to je tá žena. Je dvakrát. No, rýchlejšie. Ne, prepadne sa do kanalizácie. Poďme. Poďme, ja vám to tam pustím. Môžem ísť aj pomaly, ja.
preto tam nemám ten film, to videl, ne? Nemám sa, že vždy boli to stanovala, neviem, čo to je. Vybrať tú vodu z radiátorov, všetku. Najvyšla tá skenerská mačka, aby ste nevedeli. Včera som to už nevedel roztočiť do sebe, ako tam som myslel z otáčkou. A som si oný. Niekto z hore taký, vieš, ten sledovací. A s tým som to tak otočil. Když sa to trošku vyhodil, vieš, ako som to teda našli. No, naštartoval, no. To si dám. Tu mám kúsok. Asi nie. Ale one, aj to sú tie, akože čo nám písali na tú pomoc. Ne, tu nemám jedlo to. Sakra. Všetky to niekomu pošli viacej, niekomu písali, to tenisné. Niekomu vieme, ale to si spravia. Krásne, to je na mňa krásne. Ja radšej, aby dali dole znižili. Nejakú jednorázovú ti pošli nejakých 30. Je, to sme tu. To čo je za 10 kýdov. Ja vám nebudú rozhadovať peniaze, lebo chcú stavať klonu. Atomovú elektrárne. Wow. Mám tu koník. A odkiaľ tých 140 miliónov máte zobrať? Jedno druhým tak nadávali, že to je, my to ani nepotrebujeme, lebo my máme vlastnú elektrárne. Takže tu sa išiel do Ameriky s tým oným jedna. My tam asi nedočajem. Ten nás zapredá v tej Amerike. Ešte si také rozhovory. Teraz tá Amerika, čo napadla ten oný. Ešte tam, aby nedošlo k tretej svetovej. Už aj o tom sa hovorí. Lebo že niečo, že one zlikvidujú Rusko. No, ale Putin je silný, pozor. A že bude tam v tom onom, čo teraz si prepali, jak sa to bola to one, to Texas. Keď Izrael to bol, no. To tam bude, to Rusko, ten oný americký prezident, čo by napadol. Takže tam chcú vybudovať atomovú odpalovačku na Európu. Takže asi. No. Oni chcú zlikvidovať svet. No. Si povie, ráno sa zobudí, je to rád, že sa zobudil. Ne? No, oni sú na to plány. Každý sa chodí do roboty, normálne, a oni nedajú pokoj. Ne. Áno, ale už. To je zombie. No čo už, no. Už nejdeš ešte one. Prach utierať. Jaj, to sme tu, kámor. Kámoroško. Umývam riad ešte. Umývam riad, tento povysávam. Ale vieš, keď sa to je na to všetko donútra, tak to musím one, vieš. Musíš si trošku to zrejme, Dobre, dali sme mu 700 metrov, o tom by sa vám páčilo videjko, dajte like, odvedľate, čau.